Vážené dámy, vážení páni, moje meno je Richard Ďurana a som riaditeľom INES Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz Think Tanku, ktorý dnešnú konferenciu o konkurencieschopnosti spolu s European Liberal Forum organizuje. Konkurencieschopnosť je slovo, ktoré znie nepekne, technokraticky a mnohým evokuje akýsi zápas v ringu, v aréne, kde tí silnejší rozšľapú slabších. Poviete si, že keby sa jednotlivé krajiny prestali naháňať a keby prestali v tejto pomyselnej aréne zápasiť, na svete by bolo viac pokoja a lásky. Ale paradoxne, ekonomická konkurencieschopnosť nie je o schopnosti byť lepší v boji, ale byť lepší v spolupráci a v naplňaní túžob iných. Ekonomické hodnoty vznikajú najmä vzájomnou interakciou ľudí, ktorí si vymieňajú tovary a služby. Konkurencieschopnosť nám hovorí, či takúto výmenu dokážeme uskutočniť a či pôjde hladko, alebo na jej dosiahnutie musíme prekonať množstvo prekážok. Krajiny s vyššou konkurencieschopnosťou nielenže bohatnú rýchlejšie, vyššia konkurencieschopnosť je kľúčová najmä pre malé otvorené ekonomiky, ako je aj tá slovenská. Časy, keď Slovensko malo jeden z najvyšších hospodárskych rastov v Európe a Slovensko bolo ťahákom na mapách zahraničných investorov, sú bohužiaľ preč. Pred dvoma týždňami povedal minister hospodárstva na kongrese ITAPA toto. Vo vyspelých krajinách dnes už naplno prebieha tzv. Štvrtá priemyselná revolúcia, boom inovácií, digitalizácie, internetovej ekonomiky, vytváranie digitálneho trhu. Slovensko musí naplno zachytiť a naplno využiť tento trend. No lenže ako ho zachytiť, keď v roku 2013 pribudlo v podnikovom sektore priamych zahraničných investícií za 120 miliónov eur, čo je menej ako je rozpočet ministerstva hospodárstva. Naši susedia nespia a napríklad dnes má Slovensko, kedysi krajina s rovnou daňou a najnižšou sadzbou v regióne, v úvodzovkách láka kapitál na najvyššiu sadzbu firemnej dane spomedzi všetkých postkomunistických krajín. O zahraničný, ale aj domáci kapitál treba súťažiť a bez kvalitného podnikateľského prostredia môžeme bojovať len preplácaním iných krajín drahými stimulmi, na ktoré práve potrebujeme vyššie dane. INES sa téme konkurencieschopnosti venuje dlhodobo a boli by sme radi, keby práve táto téma dominovala aj predvolebnej diskusii. Už v lete sme zverejnili vlastný zoznam opatrení, ktorým sa môže nechať inšpirovať každá politická strana na Slovensku. A táto konferencia v dostatočnom predstihu pred voľbami si kladie za cieľ priniesť inšpiratívne nápady a úspešné príklady zo zahraničia, o ktorých budeme počuť v prvom expertnom paneli. A do druhého panelu sme pozvali predstaviteľov politických strán, ktorí budú pred publikom, v ktorom sedí niekoľko tucto podnikateľov, prezentovať svoje návrhy a ciele. V programe oboch panelov je vyčlenený dostatok času na poctivú a vecnú diskusiu. Skôr než odovzdám slovo pánovi Martensovi z European Liberal Forum, dovolte mi poďakovať partnerom podujatia, ktorými sú Republiková únia zamestnávateľov, IT Asociácia Slovenska, Nadácia Friedricha Naumana a Atlas Network, a medializáciu tohto podujatia majú na svedomí mediálni partneri, ktorými sú Aktuality.sk, Denník N a Hospodárske noviny. Prajem vám všetkým silný intelektuálny zážitok a pozývam týmto pána Martensa predniesť jeho privítací príhovor. Ďakujem. So, honorable members of parliament, excellencies, vážení poslanci, poslankyne, vaše excelencie, vážené dámy a páni, v mene ILF som veľmi rád, že vás môžem privítať na tejto medzinárodnej konferencii o konkurencieschopnosti v Bratislave, ktorú podporuje ILF a je zorganizovaná INESom a nadáciou Friedricha Neumana premiér. Konkurencieschopnosť
Je také zvláštne slovo z ekonomického hľadiska, také blikajúce, trblietajúce sa slovo, keď sa pozrieme na národné ekonomiky, na štáty a keď si porovnáme Európu s ekonomikou americkou alebo s ázijskými krajinami. Čo to znamená pre nás? Čo znamená byť konkurencieschopný pre podnik, pre firmu, pre národnú ekonomiku? Keď sa pozrieme hlbšie na tento koncept, tak zistíme, že existuje množstvo faktorov, ktoré zohrávajú rolu v tejto oblasti. Systém vzdelávania, prepojenie medzi univerzitami, vedou a firmami, možnosť transformovať vedecké výsledky do nových produktov, vznikajúce nové podniky. To sú všetko faktory, ktoré súvisia s konkurencieschopnosťou a ja dúfam, že počas nasledujúcich dvoch paneloch budeme mať skutočne hlboký pohľad na všetky aspekty konkurencieschopnosti a preskúmame si význam týchto aspektov z hľadiska budúcich potrieb politiky. A ako ste spomenuli predtým, pán Durana, konkurencieschopnosť nie je o tom zarábať viac či menej peňazí, ale je to otázka toho, či jeden podnik alebo či ekonomický systém je schopný splniť potreby spotrebiteľov a klientov. A to je trošku iný aspekt. Ešte jedno slovo k ILF, Európske liberálne fórum, ELF, je platformou, ktorá zahŕňa asi 40 think tankov a nezávislých politických inštitúcií a nadácií z liberálnej rodiny v celej Európe. Sme spojení s liberálnymi hodnotami, ako sú ľudské práva, právny štát a trhová ekonomika a snažíme sa šíriť tieto princípy všade v Európe, najmä v súčasnosti, v týchto dňoch, myslím, že existuje potreba diskutovať o týchto témach z liberálnej perspektívy bez strachov, bez pesimistických postojov, ale byť realistický, ponúknuť realistický pohľad na existujúce problémy a dúfam, že nájdeme riešenia, ktoré budú môcť byť odprezentované verejnosti a budú môcť ovplyvňovať diskusiu v tejto oblasti. Takže ešte raz vás chcem privítať na tejto konferencii a dúfam, že budeme mať plodné diskusie, ktoré dnes prebehnú. Ďakujem.